Ahojte, Detektor lži, part 2. Dneska tu budeme čítať vaše komentáre a hovoriť a testovať sa s detektorom lži. Začínam prvá. Dávam otázku Linuške. Tajila si pred rodičmi zlú známku, takže ja osobne si nepamätám úplne, ale zdá sa mi, že raz som možno niečo tajila, takú známku, zlú 4. Tak áno. Ideme. Jak sa to robí? Počkej, nás spolu máš 2, jeden. Neviem prečo. Čo ide? Už mi to ide. Potom máš keď. Vikina! Úplne nenormálna. Neviem, prečo to nejde, ale trošku sa nám to... Netajila si. Nie. Alebo... raz hej, tú 4 som tarila. Áno, takže... Ja som sa priznala, že som tajila pred rodičmi, že som dostala 4. A... Tak to počkaj. Dobre. Počkaj, ide Vicky. Dávam otázku Vicky. Bola si niekedy zamilovaná do niekoho? Daj prsty. Vikina, drž to tam a potom, keď ti poviem až. Dobre, jeden. A... Bola si? Nebola. Aha, dobre, takže si správne odpovedala. Ja som na rade ja. Dávam otázku Kajke. Dostala si zlú známku a tajila si to? Ďalší. Toto je už ďalšia otázka, čo je taká istá, takže už pôjde Vicky. Túto otázku dávam Vicky. Ukradla si mamke peniaze? Si sa priznať. Áno? Nie. Nie, tak poď, daj prsty. Čo Povedz. Vycičo. Tak. Poď. Jeden. Tak áno, či nie? Dobre, Vicky hovorí pravdu, že nikdy neukradla mame peniaze. Prečo nie ani. Dobre, to sú už zatiaľ všetky otázky. Ale ešte si budeme hovoriť svoje vlastné otázky. Máme tu pripravené pre vás kartičky, na ktorých sú napísané otázky. Takže teraz idem na rade. Kto je na rade, Vicky? Ty. Takže. Sakra. Toto video musíme kvôli na to šiel Nie. Sakra, mne to odtiaľ vypadlo. Nevadí, to aj tak bude. Ale nie. Nie, to tak nič okej. Dobre. Tak. Máme tu otázku na karte napísanú. Maluješ si nechty fixkami? Áno, malujem. V škole. Niekedy. Ma to baví trochu. Áno. Ja som sa priznala a to tu dalo, že nie. To vôbec neozoznala pravdu. No. A jasné, že neberte to vážne. Nemusí byť všetko hneď pravda.
keď to detektor lží povedal. Takže existuje nejaký druh jedla, z ktorého ťa nadrapuje? Áno, dobre, jeden. Pravda. No, pamätáš si tú príhodu, čo som bola u babky a detka. Bol tam jeden koláč, ktorý tebe nechutil a ty si ho vybrala. Jasné, že si chytrá. No a ja som musela zežrať odtiaľ tú nechutnú želatinu a ja som sa toho dogrcala. Tak na dneska to bude všetko. Ale to Takže pápa, ahojte.